Michalovskí kickboxeri z dvoch klubov sa nedávno predstavili na najväčšom slovenskom turnaji. Išlo o 18. ročník podujatia Slovak Open, prebiehalo v Bratislave. V tomto roku sa po prvýkrát uskutočnilo ako európsky pohár. Na podujatí súťažilo takmer 900 účastníkov z 12 štátov. Predstavili sa vekové kategórie kadetov, juniorov a seniorov. Športový kickbox klub Michalovce reprezentovali 4 zverenci trénera Ľuboša Takáča. Vo svojich vekových a hmotnostných kategóriách dosiahli rôzne výsledky. Timea Hamariková napokon obsadila tretie miesto. Ak by sa ale nezranila, mohla zabojovať o finále. Ďalšie dve bronzové priečky obsadil Vasil Klevľanik. V oboch súťažných disciplínach mal smolu. V jednej z nich mu postup do finále ušiel iba o 2 body. V ďalšej kategórii pre zranenie nemohol nastúpiť na zápas, v ktorom sa zápolilo práve o finálovú účasť. Veľkou bojovnosťou vynikli Karel Svobodník a Marko Babuka. Semifinálová účasť im unikla len o vlások. Michalovský klub Seiken reprezentoval na súťaži Michal Stričík. Zápolil v kategórii dospelých. Na záberoch je zachytený jeho rozhodujúci súboj s českým borcom Martinom Viktorinom. Z víťazstva sa napokon tešil Stričík v modrej prilbe, ktorý tak obsadil v jednej zo svojich disciplín najvyššiu priečku. Menej sa mu darilo v inej súťažnej kategórii. Organizátori zle načasovali súťaž, preto sa michalovský kickboxer nemohol zúčastniť na semifinálovom dueli proti maďarskému súperovi. V celkovom hodnotení mu však patrila ďalšia pódiová priečka za tretie miesto v tejto disciplíne.